Priatelia, v rukách držím rozhodnutie mesta. Za mnou je teda mestský úrad, kde sídli vedenie mesta a kde panuje naozaj arogancia. Moje otázky sa týkali, ako mesto hospodári s našimi daňami, s verejnými zdrojmi. Mesto zo zákona, ktorý som použil 211 z roku 2000, je povinné odpovedať občanovi na otázky, ktoré sa týkajú hospodárenia, životného prostredia, nakladania s verejnými zdrojmi. Mesto to odignorovalo. Pri financovaní kompostárne mesta Púchov som sa pýtal na informácie ohľadom rozpočtu financovania projektu tejto investičnej akcie v meste, pretože pôvodný projekt bol urobený na sumu 1 936 000 eur. Z toho nenávratný finančný príspevok mesta bol 1 838 000 eur. Ten sa nemení. Neskôr si mesto zobralo úver 791 000 eur. Takže celková rozpočtovaná suma projektu nám stúpla na 2 730 000 eur. Tiež sme sa dozvedeli z informácií verejne dostupných, že mesto si v ČSOB banke zobralo úver 800 000 eur, z toho 400 000 pôjde na kompostáreň mesta Púchov. To znamená, že celkový rozpočet projektu stúpol na 3 130 000 eur. Toto ma zaujímalo, aby mi teda objasnili zodpovední, že v čom v podstate došlo k takémuto obrovskému nárastu. Tiež ma zaujímalo, že firma, ktorá si vyfakturovala viac ako 80 000 eur za projekt, vlastne neurobila projekt v súlade s najnovšími poznatkami a menila sa technológia. Toto všetko sú manažerské zlyhania a chcel som, aby nám vedenie mesta ozrejmilo to, čo som sa pýtal. Naviac tu máme náklady, neviem to odhadnúť, na úpravu terénu pre dočasné kompostovanie, pretože pôvodné kompostovisko mešká. To je ďalšia strata pre nás daňových poplatníkov. Zaplatili sme manažerské zlyhanie. Pýtal som sa, či mesto malo vyjadrenie od štátnej ochrany prírody alebo znalecký posudok, keď sa v meste rúbali takéto vzrastlé stromy. Tu je napríklad jeden, ktorý už kmeň bol zafrezovaný. Rúbalo sa už vo vegetačnom období. Okoľko sú skutočne predražené kruhové objazdy, odpoveď by nám dalo len zaslanie zo strany mesta dodacích listov a stavebného denníka. Chcem vás všetkých ubezpečiť, že použijem všetky dostupné zákonné prostriedky, aby som sa dopracoval ku odpovediam na moje otázky.